Čaute, decka. Tam včera sme plietli košik so srdiečkom a idem teraz pripravovať košiček na toaletný papier. No a ešte budem aj robiť týchto zajkov. Často sa ma pýtate, alebo mi posielate otázky ohľadom osnov, alebo ohľadom dĺžky osnov, keď chcete pliesť košiky z pedigu, že aké správne dĺžky osnov sú najlepšie, alebo aby vám vyšla uzavierka. Za 14 rokov pletenia košikov z pedigu prišla na veľmi veľa takých tých drobných vychytávok, že potrebuješ to mať pripravené, potrebuješ vedieť, čo chceš pliesť, ako to má nakoniec vyzerať, či to bude otvorené, či to bude zatvorené, takže vlastne, či bude košík takto, akože ako miska, alebo ako ošatka, alebo či bude rovný, ako vidíš tuto na týchto košičkoch, že sú rovné. Tento príborník je mierne, veľmi mierne otvorený, lebo ide vlastne podľa šablóny, alebo teda podľa toho stojana. A ty potrebuješ vedieť, že ako to urobiť, aby si nemala ani nejaké veľké zbytky, aby si nemala ani alebo aby ti nechybalo do uzavierky, lebo aj to sa môže stať. No a ja v podstate, to je celá jedna téma, aby ste to nielen pochopili, ale aj vyvnímali, ako to funguje. Počkajte, ako to ukážem, toto naše mača vyskočilo na čerešňu. Šidielko, hýbaj dole. A už ide Garfield. Sa týka osnov. Potrebuješ vedieť veľkosť košika, aký to bude košik, na čo sa bude používať. Potrebuješ vedieť aj tvar košika, aký bude mať. Potrebuješ vedieť, či ten košik bude statický a stáť na stole, alebo či s ním budeš šúchať, šúpať, že či keď to pôjde do poličky a budeš v tom niečo mať a budeš to každý deň vyberať, tak aj to potrebuješ vedieť, pretože čo sa týka osnovných prútov na pletenie košikov, tak ak to bude košik statický, že len ho máš na okrasu, bude len niekde položený, jak napríklad tento košiček, on bude položený a budú v ňom položené kamene. Ale ako viem, že sa s ním bude hýbať, že tie kamene sa nebudú vyberať, že to v tom bude. Takže potrebuješ vedieť aj výšku, potrebuješ vedieť, či budeš robiť aj ucho na ten košík, pretože aj tam záleží, aká bude uzavierka, ako bude pripevnená osnova. Potom bude celá váha toho košika, bo celá váha aj toho obsahu. Takže toto sú všetko také atribúty, ktoré potrebuješ vedieť a podľa toho vyberáš hrúbku osnovy, dĺžku osnovy, či bude zdvojená, či bude z jedného prúta. Budeš vedieť, čo máš urobiť. Takže ono to není len, že chytím prúty, hodím ich do dierok, do dreva a začnem pliesť. Ty potrebuješ dopredu vedieť, čo budeš robiť, na čo to budeš robiť, čo v tom bude, ako často sa to bude používať, akú váhu potrebuješ v tom košiku uniesť. A až potom, keď už vieš, aká bude uzavierka, aký, tak vtedy vieš ten materiál použiť, vtedy vieš hrúbku osnovného prúta, vtedy vieš dĺžku osnovného prúta, pretože podľa uzavierky budeš voliť dĺžku. Že teraz urobím uzavierku, tak či dám o centimeter viac alebo menej, pretože ak budeš robiť uzavierku, ktorá má byť pevná, potrebuješ vedieť aj, či tam bude zámoček, alebo či ho oželieš. A už keď ti to vyjde so zámočkom alebo bez zámočku, tak to už je jedno, ale aby ti hlavne uzavierka vyšla. Tak ono sa to nedá takto povedať v jednom takomto rozprávacom videu. Ja vám to vysvetlím viac a bližšie vám o tom poviem v skupine. Prečo neviem, pretože tam som vám, je to skupina, v ktorej povediem kurz 25. apríla a tam som vám už dala rôzne videá, ešte na Šibak tam máte video, ešte tam máte videá aj keď som bola v neskoro večer, ešte sú tam
videá, jak sme boli s Hankou v Markize, v Teleráne, videá, a je tam ešte aj inšpiračné video, ako som tvorila tento košiček na tohoto zajka, kde sa dáva do tohoto zajka Kinder vajíčko. Dobre, takže to je asi tak všetko, čo som chcela povedať. Idem pliesť a potom vám dám fotku. No a toto sme robili v klube a idem robiť aj ten košik na toaletný papier do klubu. To budeme robiť za 2 týždne. To je všetko. Majte sa krásne a do pletenia.